Teraz vám ukážeme niečo, čo ste zrejme ešte nevideli. Muža s nezvyčajnou záľubou. Z jeho dielne vychádzajú úžasné kúsky, všetko z vajec, od tých najmenších až po pštrosie. Gravíruje do nich rôzne vzory, a to všetko po ťažkej chorobe s trasúcimi sa rukami. Niečo som musel začať so sebou, keď sa mi podarilo ostať naživu. Desider Kremer, 57-ročný invalidný dôchodca z Bíne, žne slávu na každej súťaži, kam so svojimi výtvormi príde. Vyučený strojník dlhé roky pracoval v papierni v Štúrove. Po mozgovej príhode ale musel zo zamestnania odísť. Nevzdal sa a miesto nič nerobenia našiel zaľúbenie v gravírovaní vajec. Nedávno získal na celoslovenskej súťaži hlavnú cenu. Nečudo, ako začal? Vždycky sa mi páčili zdobené vajíčka. Že ja si skúsim niečo také podobné. Najprv som sa tešil, že podarilo sa mi urobiť dierka na to a nejaké malé ornamenty. Kúpil si gravírovacie stroje s rôznymi nástavcami. Časom si vytvoril svoje postupy techniky. Niekedy trvá aj pol hodiny, že si nič nerobím, akurát len mám v ruke vajíčko a pozerám na to. Spontánne prídu tie motívy. Málo kedy mám taký deň, že sa zaoberám s vajíčkami. Do vajec vyrýva rôzne tvary, zdobí ich kamienkami. Pre chorobu sa mu ruky veľmi trasú, preto je až neuveriteľné, že krehké škrupiny ho tak poslúchajú. To sú pštrosové vajíčka a to je zase emu. To sú husacie prepeličky. Premeniť pštrosie vajce na takéto dielo trvalo majstrovi z Bíne zhruba týždeň. A už nás vedie do svojho kráľovstva. Nádherné šperkovnice z vajec, vajce vo vajci, ľudské tváre vyrité do škrupín. Dokonca vytvoril aj lampu. Ako inak? Z pštrosieho vajíčka. Vraví, že kraslice netvorí na Veľkú noc, ale na každý deň. Po celý rok to bude ozdoba tej miestnosti. Skoro každá moja práca je taký prieskum. Robím to s radosťou. Z Bíne Denisa Cibulka, televízia Markíza.